Čaute. Cyklistika je naozaj energeticky náročný šport a to sa týka najmä aktivít, ktoré trvajú 2 hodiny a viacej a pri ktorých treba energiu efektívne doplňať. V tom vám vie veľmi dobre pomôcť aj športová výživa a v podstate pri tom máte dve možnosti, ako tú energiu doplniť, tyčinky a gely. A dneska si povieme, aké sú hlavné rozdiely a ako to kombinovať, aby ste z toho vyťažili maximum. Ono, ak jazdíte pri vašich bežných výjazdoch v nižšej intenzite, tak veľmi často si vystačíte aj s bežným jedlom, potravou, ktorú telo dokáže ľahko spracovať. Ale ak sa teraz bavíme o pretekoch, prípadne vyššej intenzite, tam už tá športová výživa zohráva celkom dôležitú úlohu a dokáže totižto telu dodať látky a najmä energiu, ktorú vie využiť efektívne, bez zbytočných vecí, ktoré zaťažujú trávenie. Takže máte tam to, čo potrebujete a máte to komfortne a rýchlo dostupné. V podstate pri tom kratšie trvajúcom výkone si do nejakých 2 hodín si v pohode vystačíme aj na vlastné zásoby, teda nám stačí nejaké to pitie. Ale už pri tých dlhších akciách, maratónoch, 2 hodiny vyššie, už treba tú energiu doplňať a doplňať pravidelne v malých množstvách. Ono veľmi dobré na začiatok si zapamätať, že človek dokáže pri tej vyššej intenzite využiť okolo 70 až 90 gramov cukru za hodinu sacharidov. Záleží samozrejme od vašej telesnej stavby, teda u mňa je to vyššie číslo, u niekoho menšieho vzrastu je to zase to nižšie. Takže toto je tá dobrá odrazová hodnota, ktorú je fajn si zapamätať a ktoré sa môžete prispôsobiť. Keď to zjednodušíme, tak máte na výber styčniek alebo gelov a o tých si povieme trošku bližšie, pretože každý má svoje výhody, nevýhody, ale dôležité je, aby ste to vedeli správne využívať. Základom dlhšie trvajúcich výkonov sú najmä tyčinky. Ich veľkou výhodou je to, že dokážu tú energiu dodať o nej trošku väčšom množstve, trošku lepšie zacítiť a rovnako tá energia sa z nich uvoľňuje trošku pozvolnejšie, takže sa hodí na dlhotrvajúce aktivity, ale vtedy, keď je tempo trošku nižšie, teda nižšia intenzita. Samozrejme, neviete dávať tyčinku, keď idete na maximum do kopca, pretože sa vám to bude zle žuť. Tie tyčinky je dobre dávať vtedy, keď tá intenzita trošku klesne pred nejakým dlhším zjazdom na vrchol stúpania, vtedy, keď máte na to čas, takže aby to aj to telo malo čas na to trávenie a vtedy z nich vyťažíte aj maximum. Ich najväčšou výhodou teda je väčšia porcia energie a aj trošku vás viac zasytia. Druhou veľmi populárnou možnosťou sú energetické gely. Ich najväčšou výhodou je najmä rýchla dostupnosť energie. Telo dokáže tú prijatú energiu rýchlo využiť vo svoj prospech a veľmi sa hodia pri intenzívnych aktivitách, najmä na tých 3 hodín, tedy keď jete proste bomby. Tie gely sú výhodné, pretože ich dokážete rýchlo do seba dostať, rovnako ich telo dokáže rýchlo využiť, takže vtedy je ich najlepšie použitie. A rovnako je dobré ich mať aj pri nejakých dlhších akciách ako zálohu, keď zrazu na vás príde proste hľadák, cítite slabosť, tak netreba váhať a siahnuť potom gely. Rovnako veľmi dobré je využívať gely napríklad nejaký dlhý kopec a cítite, že už proste tú energiu strácate, tak napríklad v polke dlhého kopca dá ten gelik, opäť to telo to dokáže veľmi rýchlo spracovať a využiť. Z toho vyplýva, že pri tých dlhotrvajúcich aktivitách, maratónoch je dobré tieto veci kombinovať, mať v ruke to aj to a využívať to podľa potreby a vtedy, keď to má zmysel. Takže radiť sa podľa tej intenzity a podľa situácie, aká je momentálne. Ale dôležité zapamätať tú energiu príjmať pravidelne, v malých množstvách a v tom množstve dostatočné množstvo, aby to telo dokázalo pekne využiť. S týmto trošku súvisia aj najčastejšie chyby, ktoré bikeri robia. Takouto veľmi zásadnou a častou je, že na dlhý maratón, 4-hodinový, vyrazia vo vrecku len s dvoma gelmi, na ktoré sa spoliehajú. Žiaľ, to je naozaj málo. Keď si to prerátate na tú hodnotu, tak zistíte, že ten podiel toho cukru, ktorý potrebujete, naozaj nižší. Takže treba si zobrať adekvátne dĺžke trate a nebáť sa zobrať si radšej trochu viac, ako tam s jedným gelikom, na ktorý sa budete spoliehať, ale tam skôr dojde a leda dojdete do cieľa. Druhá veľmi častá chyba je to, že ľudia si netestujú, koľko tej energie potrebujú. Napríklad pri tých bežných výjazdoch. A týka sa to najmä tej športovej výživy, pretože je dobré si tie veci vyskúšať, či vám sedia, či vám sedí príchuť, či vám sedí tá konzistencia. Takže na nejakom tom bežnom výjazde, ktorý máte intenzívnejšom, nie priamo na pretekoch, si vyskúšajte, ako to telo funguje a či vám tá doplnková výživa sedí a či ste s ňou spokojní a rovnako kedy a koľko potrebujete. Takže vyskúšajte to predtým, než s tým vyrazíte na nejaké preteky. Tretia zásadná chyba sa týka gelov. Ono v podstate je to naozaj koncentrovaná forma energie a keď to človek do seba kopne naraz, tak je to pre ten žalúdok dosť veľká záťaž. Preto je veľmi dôležité zapamätať, že keď ten gel si do seba dáte, tak by ste ho mali pekne aj zapiť vodou, alebo jonťakom, aby sa to dokázalo v bruchu trošku nariediť a to telo dokázalo tie živiny lepšie spracovať a zároveň vám z toho nebolo ťažko, takže gely zapíjajte. Ak vás čaká nejaký intenzívny výjazd, prípadne preteky, tak nezabudnite, že doplnenie energie je kľúčové a tie gelíky a tyčinky vedia tomu výborne pomôcť.
ale dôležité je ich vedieť efektívne využívať, aby ste z nich vyťažili maximum. Čaute!